Silvestra i Saúl Maroš sa prezentovali svojou umeleckou tvorbou naši výtvarníci a fotografi. Teší ma, že Gemersko-Malomovské osvetové stredisko Rimavská sobota sa mohlo podieľať na príprave a realizácii tejto kolektívnej výstavy výtvarníkov a fotografov z družobného mesta Tisau Váč. Voď čudová pošta, ale teda dve Ilí Neška Gáza. Som rád, že dneska za mnou okolo mňa je krásna výstava. Ďakujem našim partnerom, pánovi zástupcovi primátora Tisau Várošu, aj kurátorom a umelcom, ktorí túto výstavu pripravili.